Pán Boh urobil Adamovi a jeho žene kožený odev a obliekol ich. Na tomto citáte ma veľmi oslovila Božia reakcia na to, ako človek zlyhal, ale ako sa Boh zachoval. Jednak to, že sa hneď zaujímal o človeka a hľadal ho, a na druhej strane, že mu hneď ponúkol pomoc, záujem a starostlivosť, že ich zaodel, dokonca im vyrobil lepší odev, ako si vyrobili oni sami. A pre mňa osobne to znamená, že Boh sa o mňa zaujíma aj v čase, keď možno ja som neverná, alebo v čase, keď možno nežijem tak, ako by som mala. Ale Boh zostáva verný a Boh sa stará a Boh nezabúda na to, čo stvoril, a chce pre nás len to najlepšie.